V hlavných úlohách v slovenskom znění Dagmar Sanitrová, Miroslava Belancová, Juraj Predmerský, Michal Halon, Vanda Ružičková, Michal Domonkoš, Jana Wagnerová, Tomáš Horváth, Alžbeta Dvoranová, Martin Hronský a ďalší. Seriály Feriha. Niečo som si odtiaľ zobral. Neboj sa, Feria. Nedokázal by som ti ublížiť. Toto nie je pre teba. Je to dar pre diabla. Nebude to trvať dlho. O chvíľu ti začne účinkovať injekcia. Takto vyzerá naša pomsta. Všetko bude tak, ako sa patrí. Feriha! Yeah.
Jsi v poriadku? Emir! Niečo mal v striekačke. Viem, urobil ti niečo. Nie, ale vedľa je žena s dieťaťom. Vyhrážal sa, že ho zabije, ak mu nedám tvoje číslo. Dobre. Emir, čo ti je? Emir! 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 Braček, pripravím ti posteľ. Oddychneš si trochu, hej? Už prešli tri noci. Čo je posteľ mojej dcery prázdna? Povedz mi, ako si môžem ráhnuť? Tri dlhé noci. Neviem, či spí, či je, či pije. Nič o nej neviem. Neplač, Feriha moja. Neplač. Vyprovokoval som ho, aby som ho sem dostal. Teraz ti už nič neurobí. Pozri. Pozri sa na neho, Feriha. Vie ti dať odpoveď? Je ako taký slávik bez hlasu. Teraz niečo uvidíš, Feriha moja. Sleduj, čo urobím bez náznaku strachu. Uvidíš, čo urobím. To isté, čo ten diabol urobil vám. Vrátim mu to rovnakou mierou. A ty, Feriha, to budeš všetko sledovať. Vieš, Feriha, vlastne som ho mal uložiť k našim hosťom. Ale nie. Je lepšie, ak ho budem mať tu pekne na očiach. Miesto psa je predsa pri nohách jeho pána. Oči som mu nezaviazal. Chcem, aby nás videl, Feriha. Aby videl, ako spolu spíme. Len sa na neho teraz pozri. Vidíš to, Feriha? Vidíš bezmocnosť toho ubožiaka? Feriha, vidíš? Pes pri našich nohách sa zobudil, ale nepáči sa. V
vidíš to, Ferry, ha? Nesnesie, aby som objal svoju nevestu. Vidíš? Znovu sme spolu. Nemal dosť síl na to, aby nás odlúčil. A vidíš, nemal dosť síl, aby rozdelil naše ruky. Neplač, Ferryha. Viem, nechceš, aby tu bol. Bojíš sa, že nás znovu rozdelíš, však? Ešte som nespravil, na čo sa chystám. Budeš sa veľmi zabávať, Ferryha moja. Prinesiem ti raňajky. A ty sa prestaň mrviť. Moje neveste to prekáža. Len sa neboj. Aj tebe niečo prinesiem. Halila hľadali, kde sa dalo. Od príbuzných po kamarátov z vojny. Nikde ho niet. Brat môj, sadni si. Stále ťa prosím, aby si si oddychol. Veď nerobím nič iné, aby som z toho musel oddychovať, Hatidže. Stále len sedím. Moje dcery nie, a ja tu len sedím. Mehmet, kam ideš? Doniesol som ti ranejky, Ferryha. Včera večer som zaspal špinavý, Ferryha. Prečo si mi nič nepovedala? Aj pre teba mám psie žrádlo, neboj sa. Pozri, ako sa vzpiera, Ferryha. Ako ovca, ktorú som minule zarezal. Zbytočne sa nevzpieraj. Hlaď, ako mi teraz bude Ferryha jesť z dlane. Máš pohodlie, Ferryha? Ty si všetkému na vine. Pre teba nechce moja nevesta jesť. Neboj sa, Ferryha. Pustí ma! Už si nič neurobí. Halil, pustí ma! Máš viazané ruky a nohy, už nemôže nič urobiť. Prestaň! Chcem len, aby si sa naraňajkovala. Ja nie! Dobre, upokoj sa. Teraz nakrmíme toho psa, Ferryha. Halil, nie. Nerob to. Radšej by si sa nemal hýbať. Ak sa budeš takto metať, zlomí sa v tebe ihla. A ak sa zlomí, budeš mať horúčko. To mi hovorievala mama. Ale ak sa dostane až do srdca, o sekundu umrieš. A to ani jeden nechceme. Mám s tebou ešte veľa plánov. Halil, nerob to!
Neboj sa. Tento raz nebudeš spať. V nemocnici som sa toho veľa naučil. Presne viem, ako účinkuje táto injekcia. Aj čo budeš kedy cítiť. Najprv v sebe pocítiš veľký oheň. Plameň. Bude postupovať od krku až do chodidiel. Ale o pár minút začne tvoje telo trápiť chlad. Potom ťa to otupí. Tvoje svaly budú ako z masla. Všetko budeš počuť, ale nebudeš sa vládať pohnúť. Halil, čo je v tej striekačke? Máš mäkké srdce. Ľutuješ ešte aj zloducha, ktorý nám tak ublížil? Čo tam je? Povedz mi. Je v nej kúzlo, Feria. Kúzlo moja. Na zabudnutie. Keď som v nemocnici kričal tvoje meno. Snažili sa ma tým kúzlom začarovať. Aby som na teba zabudol, Feria. Nie, Halil! Nerob to! A za všetko môže tento zloduch. On je všetkému na vine. Môže za to, že ma napchali do diery. Robil všetko preto, aby ma tam dostal. Počuješ, do diery, bola to obyčajná diera. V tej diere som na všetko zabudol. Zabudol som! Na všetko! Len na teba nie. Dobrý deň, Mehmet. Dobrý, pán učiteľ. Je niečo nové? Vôbec nič. Nič nevieme. Keď som vás tu zbadal, nedalo mi nezobudiť vás. Spali ste tu celú noc. Včera v noci som prišiel veľmi neskoro. Nechcel som vyrušiť mamu. Prečo ste dnes zazvonili u nás? Viem sa vyspať aj bez postele. Dobre, poďte aspoň na čaj. Keď budeme mať hostia, otca to možno prinúti, aby niečo zjedol. Nerád by som vás rušil. Nie, nerušíte. Len poďte. Čo je? Chceš niečo povedať? Aby som ti pomohol? Chceš ma prosiť o pomoc? Dobre, tak pros. Ale musíš hovoriť hlasno, aby ťa počula aj Feria. Neopováž sa jej dotknúť! Počuješ, ani sa jej nedotkneš! Rozumieš, čo ti vravím? Skús to a zabijem ťa! Zabijem ťa, ty sviniar! Počuješ ma? Zabijem ťa! Ty pes! Uvidíš, že ťa zabijem! Zabijem ťa! Zabijem ťa, ty pes! Rozumel si? Feriha, dostaneme sa odtiaľto! Feriha! Neboj sa, som tu! Ako ti je? Žijem. Dostanem ťa odtiaľto, Feriha. Nech by sa dialo čokoľvek. A teba zabijem, ty pes, rozumieš? Zabijem ťa. Počuješ, čo vravím? Ha? Aha, Feriha. Čo mi urobil? Tvojmu Halilovi, Feriha. Feriha, pozri sa. Pozdiu! Nedotekaj sa jej! Feriha, ten chlap spal pri tebe. Ha? Emir, on ti niečo urobí. Má tam nôž a má aj zbraň.
Povedz mi, Feriha, dotkol sa ťa. Urobil ti niečo? Nič mi neurobil. Dostaneme sa odtiaľto. Prisahám, že nás odtiaľto dostanem. Keby som vedela, čo bolo v tej striekačke. Mohlo tam byť hocičo. Dôveruj mi, dostanem ťa odtiaľto. Spolu odídeme. Emir. Emir. Do pekla, keď už som sa sem vrátil, tak sa aj odtiaľto dostanem. Vrátil si sa. Už si tu bol. Polícia. Sledoval som ich. Ako je možné, že ťa nenašli, Feria? Mohol som hneď vedieť, že si tu. Halil? Uvidíme, aká odolná je tvoja lebka. Čo chceš spraviť? Halil! Tento netvor, tento zloduch sa ma snažil pred tebou ponížiť. Čo si za to zaslúži, Feria? Čo? Už nie si frajer? Nie, ale si tvrdohlavec. A ja rád rozbíjam tvrdé orechy. Halil! Halil, nie! Zavri oči, Feria. Nepotrvá to dlho. Halil, prestaň! Nechcel si, aby trpel čo najdlhšie. Takže pusti to, čo máš v ruke. Prečo, Feria? Lebo... ak ho zabiješ, tým ho veľmi nepotrestáš. Lebo ak zomrie... už neuvidí, aký sme spolu šťastní. Presne tak, ako hovoríš, Feria. Áno. Na chvíľu sa mi zatmelo pred očami. Máš pravdu, ale... nájdeme strednú cestu. Halil, nerob to! Teraz... dostane presne to, čo si zaslúži, Feria. Toto nenávidím! Práve keď som v najlepšom! Bude to muž našej návštevy. Ale nech si aj oni chýbajú. Emir, žiješ? Krvácaš? Nie. Telefón. Mám tu telefón. Niekde tu vnútri. Vypol som zvonenie. Ako dobre. Áno, Čemil, sme v poriadku. Kedy sa za nami vrátiš? Nie, poslúcha ma. Áno, je v škole. Asi som trochu prechladla. Neboj sa, dávam si metový čaj s citrónom. Áno, dobre, tak nech sa ti darí. Kde sme to prestali? Ako v pekle však. A nie je to príjemné.
Mal by si sa mi poďakovať. Lebo vďaka mne teraz poznávaš, ako je v pekle. Pavel, nechaj ho! Musím ísť na toaletu. Pomôž mi, prosím. Áno, Feria. Hneď. Dobré ráno. Nemá tu auto. Možno, že už našli Ferihu. Ak ju zobrali do nemocnice, Emir je určite pri nej. Jansu, viac už v tomto dome nechcem počuť meno Feriha. Myslím to vážne. Musia ju nájsť, inak mi to Emir nikdy neodpustí. Jansu, kam ideš? Idem dolu. Spýtať sa. Nikam nejdeš, Jansu. Musím sa tam ukázať, nerozumieš tomu? Ak ma Emir pri nich neuvidí, neuverí mi. Braček, počul si, aj pán učiteľ ťa prosil, aby si niečo zjedol. Daj si aspoň kúsok suchého chleba. Koľko dní? Tu už moja dcéra nie je a nesedí s nami pri stole. Neviem, či dostala jesť a piť, nič neviem. Tak ani ja nemôžem jesť. Ja otvorím. Jansu? Dobrý deň. Len sa chcem opýtať, či už viete niečo o Ferihe. Nemali by sme sa opýtať skôr mi teba? Napríklad, prečo ťa odviezli policajti? Zrejme o celej veci niečo vieš. Všetko, čo som vedela, som im už povedala, Seher. Jansu. Pani Sanem, nejdete ďalej? Nebojte sa, nie je to policajt, ale pán Levent. Učiteľ z Ferihinej školy. Aj my si robíme starosti o Ferihu. Dúfame, že ju čo najskôr nájdu. Poďme, Jansu. Ako si vás len pani Sanem obzerala? Určite si myslela, že ste policajt. Ďakujem za čaj. Už musím ísť. Nech vám padne na úžitok. Nevstávajte, pán Riza. Pán učiteľ, nemám vaše telefónne číslo. Ako vám mám dať vedieť, keď bude niečo nové? Dám ti ho. Večer, keď sa tu zastavím. Dobre. Zatiaľ dovidenia. Bože, musí to byť dobrý človek, keď sa tak trápi pre iných, veru. Naozaj musí byť dobrý. O Ferihe sa vyjadroval ako o princeznej. Ja som veru takéhoto učiteľa nemala. Nič zlé tým nemyslíme, Hmet. Samozrejme. Takže pán učiteľ prišiel za rodinou svojej milovanej. Zaujímalo by ma, ako by sa na to zatváril Emir. Unal, ahoj. Zdravím. Prišiel som za Emirom, ale chcel som sa zastaviť aj u vás. Ako sa máš, Jansu? Dobrý deň. Hovorili ste s Emirom? Povedal vám niečo, stále je na mňa nahnevaný. Nie je doma. Alebo je v stave, že nechce nikoho vidieť.
Alebo iba mňa. Nemá tu ani auto. No jasné, išiel do školy. Áno, áno, určite je v škole. Musím tam hneď bežať. Nájdem si ho a porozprávam sa s ním. Nemyslím si, že Emir mal chuť ísť do školy, ale... Možno, že sa hrá na detektíva. Povedala som to len tak. Nechaj, nech si užije depresiu. Za domovníkovú dcéru nežiadajú výkupné, takže by sa len ťažko mohol hrať na hrdinu. Za hrdinu sa už vyhlásil v momente, keď si kúpil tento byt. Na nič. Ale ani ty nie si dnes ráno veľmi pohostinná. Nehnevaj sa, Unal. Som stále v strese a chytila ma migréna. Chápem sa, ne? Oddychni si trocha. Dovidenia. Unal? Nenavečeriame sa spolu niekde? Máš Jansu? Dá sa to, teta Tolin. Ďakujem, ide to. Čo je? Nerozprávaš sa so mnou, pretože som osoba bez svedomia? Toto sú tvoje výčitky svedomia. Nemám si čo vyčítať, Laura. Uvedom si, že som to neurobila na schvál. Iba som sa zľakla. Navyše bolo neskoro a Ferryho som ani nespoznala. Trénuješ si to, Jansu? O čom to hovoríš? Ak na mne skúšaš to, čo povieš Emirovi, mala by si byť oveľa presvedčivejšia. Ak ti neverím ja, ani on nebude. Dovidenia. Tak pekný deň, Jansu. Nebolo to o teba trochu kruté? Pozerala sa na únos a nepohla ani len prstom. Tak to je krutý, mami. Dobre vieš, že to dievča nie je psychicky zdravé. Na budúce k nej nebuď takáto tvrdá. S Jansu sa predsa roky kamarátite. Teraz si oddychni, Feria. Cíť sa tu dobre. Halil, dones mi prosím vodu. Hneď, Feriha moja, hneď. Emir, si v poriadku? Emir, počuješ ma? Telefón vidím pod kreslom. Je zapnutý. Nájdu nás cez signál. Nech sa ti páči, Feria. Feria, čo je ti? Nie si chorá? Vyliečím ťa. Len sa neboj, moja. Halil ťa vylieči, Feria. Pozriem sa, čo je v kuchyni. Emir, počuješ ma? Áno. Ako ti je? Žijem. Už 3 dní je v rukách toho maniaka. Dokedy máme takto čakať? Mehmet, nekrič na toho policajta. Rozumiem, dobre. Robíte, čo sa dá, jasné. Čakajte, nevedia povedať nič iné. S policajtmi sa neoplatí hádať, Mehmet. Nespíš a začína ti z toho šíbať. Seherty, mlč. Ale čo? Chápem, že si z toho nervózny. Ale takto sa ku mne správať nebudeš, jasné? Aj my sme tomu na vine. Nevedeli sme sa pohnúť. Prosím ťa, čo ešte nepovieš? Takže ja za to môžem? A zda som sem ja zavolala toho maniaka?
Se her, prestaň s tým. Ale teta Hatidže, ať vy ma brzdíte? Dokedy sa tu ešte nebude jesť, piť a ani spať? Seher, čo to rozprávaš? To, čo je pravda, Mehmet. Čo tým získate? Čo robíte okrem toho, že celé dni vyplakávate, a? Počuj, Seher, neprovokuj ma. Pre Boha živého. Chceš mi vyčítať, že som úprimná a vravím, ako to je? Nikto z vás si zatiaľ nepoložil otázku, prečo bola Feriha tak neskoro pred domom, ha? A čo tam robil chalan z desiatky? A táto, čo robila táto? Seher, naozaj to preháňaš, prestaň. Ale teto Hatidže, nebola si to práve ty, ktorá kričala, že kde je Feriha? A Gulsum to tiež nevie? Nevšimla si si, ako tu celé dni ticho sedí a nič nehovorí? Prečo asi? Gulsum, poď moja, ideme do izby, inak sa neudržím. Zasa sa do nás púšťa hneď z rána. Len zaleste. Mám ti trestnúť! Brat môj. Gulsum, dcérka, nevieš, kam sa vybral tvoj strýko? No, tak povedz niečo. Tebe to hovorí moja, prečo stále mlčíš? Otec! Otec, kam ideš? Toto ti padne dobre, Feriha. Neošúpal som ho, pretože v šupke je najviac vitamínov. Nechcem, Halil. Ale si chorá, Feriha. Hovorím, že nechcem. Musíš to zjesť. Hovorím ti, že nechcem! Prečo si taká, Feriha? Prečo? Musíš sa vyliečiť. Ale ja viem, prečo si takáto. Z neho. Keď ho máš pred očami, je ti zle. Tento zloduch ťa iba rozčuluje. Halil, nie. Halil, nerob to. Uvidíme, či aj pod jeho šupou budú vitamíny. Prestaň, prosím ťa, prestaň. Halil, nie, prosím ťa, daj mi to jablko. Dobrú chuť, Feriha. Hande. Nevidela si Emira? Nie. Čo sa stalo? Vie sa už niečo o Ferihe? Tak ani ty si s ním nehovorila. Ani ja. A kde je Koraj? Buď sú spolu, alebo vie, kde je Emir. Hande, zavolaj Korajovi, ale nevrám mu, že som s tebou. Emir je na mňa nahnevaný. Nepýtaj sa ma, prečo? Teraz na to nie je čas. Jansu, nič sa ťa predsa nepýtam. Tak rýchlo zavolaj Korajovi. Prichádzajúci hovor Hande. Nezdvíha. Som si istá, že sú spolu. Aspoň nie je Emir sám. Aha. Ráno som ho videla doma u Ferihy. Vyzeralo to, že spolu raňajkovali. Pán učiteľ? Hande, nemám chuť naťahovať sa s tebou o slovíčka. Ani ja. Len... je niečo nové o Ferihe? Nie. Viete, naozaj si o ňu robím starosti.
Pre Emira to musí byť nesmierne ťažké. A keď je ťažko Emirovi, je ťažko aj mne. Môžem vám dať svoje číslo a poprosiť vás, aby ste mi zavolali, keď sa niečo dozviete. Ale prečo nie si v kontakte s Emirom alebo s Korajom? Prosím. Zapíšem vám ho. Zavolajte mi. Volanie Emir. Nastal čas priznania. Vraví, že ťa miluje. Zistí, že si ma uprednostnila pred úbožiakom. Ale teraz niečo uvidíš, Ferihan. Pochopíš, že si nezaslúžil tvoju lásku. Halil, čo robíš? Halil, neblázni, Halil! Halil, prestaň! Ty si chorý! Nechaj ho! Poďme, dokáž svoju lásku. No tak. Poveď, že Ferryho necháš len mne. No tak. Poveď, že Ferryha je len moja. Poveď to! Halil, prestaň! Nerob to, prosím ťa! Teraz sám povie, že sa ťa vzdáva. Halil, prestaň! Nechaj ho! Diabol mu tak zamotal jazyk, že nepovie ani slovo. Snažíš sa ma prekonať. Stále sa ma snažíš prekonať. Ale nie. Nedovolím ti, aby si umrel. Počuješ ma? Nedovolím, aby si umrel. Nedovolím, aby si umrel, kým sám nepovieš, že mi odovzdávaš Ferryho. Ahoj, Nevbahar. Si doma? Chcela by som k tebe skočiť na kávu. Dobre, príď, čakám ťa. Ďakujem, hneď prídem. Budeš mať hostia? Nikoho cudzieho. Zastaví sa tu Sanem. Nemám si dať náhodou motýlika a cylinder, aby si sa za mňa nehambila. Stačí, ak nebudeš drzý. Vítaj. Káva bola len zámienka. Chcela som sa porozprávať, ale najprv sa opýtam. Nevieš, či je niečo nové s Ferryho? Odkiaľ by som to ja mala vedieť? Počkaj. Znamená to, že Leven sa tu ani nezastavil? Nerozumiem. Jansu sa necítila dobre. Mala výčitky svedomia pre to, čo sa stalo Ferryhe. Ráno to nevydržala a išli sme dolu. A bol tam Levent. Na raňajkách. V byte domovníkov. Naozaj? To ma fakt prekvapuje. Netušila som, že sú mu tí ľudia blízki. Neviem, čomu sa tak čuduješ.
Nechali si ujsť jedného nádejného zaťa a je tu ďalší. Viem, že uniesli ich dcéru a nemala by som práve teraz takto hovoriť, ale... Vermi, Nevbahar, viem, aký sú. Poznám ich už dosť dlho. Naozaj nie je pekné hovoriť takto, práve keď prežívajú dni plné bolesti a strachu. Hovorme o našich veciach. Ako sa má Jansu? Drží sa? Nevesta moja citlivá. Pusti ma! Poriadne si mi ochorela. Pusti, choď preč! Dobre, vyliečím ťa. Pusti ma! Pust! Teraz zavri oči a oddychni si. Emir! Počuješ ma, Emir? Emir, povedz niečo. Láska, prosím, povedz niečo. Emir! Láska. Nechcem, aby si plakala. Len neplač. Prosím. Emir! Máš otvorené rany, musí ťa to bolieť. To nič. To vydržím. Ahoj, vítaj. Ahoj, dobrý deň. Niečo nové? Žiaľ, zatiaľ nie. Je mi ľúto. Prosím. Pán učiteľ, vrátili sme sa z polície. Nič nové. Chcel som vám dať vedieť. Dobre, Mehmet. Zastavím sa neskôr. Zavolám predtým. Čože, ty máš mobil? Prečo sa čudujem? Skvelé načasovanie. Nech ti slúži. Budem rada, ak mi dáš svoje telefónne číslo. Nie vždy ťa dokážem zastihnúť v hoteli. Musím niečo vybaviť. Potom prídem a dám ti ho, dobre? Tiež už pôjdem na Nevbahar. Dovidenia. Niečo medzi nimi je? Myslím, že to nie je naša vec. Tvoj syn zlomil srdce tvojej jemnej kamarátke. Vždy si ľudí rád sledovala všeli, čo si domýšľal, ale nie je pekné vysloviť nahlas to, čo ti napadne. To, čo vyslovím, je len časť z toho, čo spozorujem pani Nevbahar. Malička. Chcem si pozrieť film, pridáš sa ku mne? Samozrejme, ale tvoja kamarátka si tu zabudla kľúče. No, bude sa musieť po ne vrátiť. Ale... Nebodaj je to vhodné pre slávne zásady Nevbahar Sejmenovej? No. Zanesieme ich. Netrápte sa. Zabudla som ich u vás. Ďakujem. Obťažoval si sa. Nejako sa mi nič nedarí. A ty sa máš ako? Už si tu zvykol? Pomaly, ale ešte nie celkom.
Maj sa. Koľko môže byť hodín? Prečo nikto neprišiel? Isto prídu. Prídu, dostaneme sa odtiaľto, Feria. Koraj. Koraj? Haló, zdravím, ujo Unal. Prišiel som k Emirovi, ale... Nie je doma, už dlhšie mi nezdvíha mobil. Ani tebe? Nevieš náhodou, kde môže byť? Vieš, že to nie je prvý raz, čo sa pred nami skrýva. Áno, ale teraz sa mi to akosi nepozdáva. Koraj, Aysun je vo Francúzsku, ale vidím, že si jej dobrým zástupcom. Feriha je nezvestná a Emirovi sa neviem dovolať. Kde môže byť? Koraj iste len potrebuje byť sám. Keď som ho videl naposledy. Povedal, že nechce s nikým hovoriť. Kým sa nenájde Feriha, mali by sme mu dať pokoj. Čo ty na to? Jasné, dám mu pokoj, ale kde je? Ani Koraj nevie, kde je. Tak ako si počula, Jansu. Niečo tu nesedí. Ako to, že Koraj o ňom nevie? Nie je doma, nezdvíha mobil. Čo, ak sa mu niečo stalo? Jansu, myslím, že ti musím zopakovať to, čo som povedal Korajovi. Emir prežíva ťažké dni a chce mať od všetkých pokoj. A mali by sme ho nechať, aby sa spametal, nie? Dobrú chuť. Ak nás nenajdu. Alebo si Halil všimne mobil. Rozbije ho, alebo odhodí inám. Najdu nás cez signál. Tak kde teda sú? Už dávno ťa mal začať niekto hľadať. Neviem, či to ešte vydržím. Či znesiem to, čo ti robí pred mojimi očami. Zachránime sa, aj keď nás nenajdu. Sľubujem. Emir. Doniesol som ti polievku, Feria. Teplá polievka ťa postaví na nohy. Nemáme čerstvý chlieb, tak som ti spravil hrianky. Aj pre teba mám jedlo. Len sa neboj. Feria, radšej zavri oči. Kam ti ju tento raz pichnem? Pomaly začínam šetriť. Takže tento raz ťa nezasíti. Veľkú dávku si chystám nakoniec. Kam by som ti ju len dal? Že by do ruky? Nie, to by nebolo pôsobivé. Do krku si už dostal. A tiež do zátylku. Že by som ti ju dal do úst? Feria, ty mi povedz, kam mu to pichnem?
sem? Či sem? Dobro, choď. Nevesta moja, poď, nech si ťa týmto vyliečím. Si veľmi príjemný hosť u Nalsarafolu. Ani ty nie si najhoršia hostiteľka. A možno by som si tú návštevu aj rád predĺžil. Inokedy. Kedy budeš chcieť? Nečakala som ťa tu, Jansu. Emir ho vôbec nezaujíma. Jansu, Emir je jeho syn. A je mu jedno, že sa stratil? Počula si, že máš dať jeho synovi pokoj. Ale to ti hovoria všetci. Hande, Emir sa stratil. Stále nie je doma. A ani Koraj, ani jeho otec nevedia, kde je. Čo mám robiť, Jansu? Akáže čo? Musíme niečo spraviť. Počuješ, Emir je nezvestný. Jansu, budem úprimná. Emir ma nechce ani vidieť. A je očividné, že ani teba. A ani jedna nechceme hovoriť o tom, prečo sa to stalo. Mali by sme sa s tým vyrovnať. Aspoň dokiaľ sa nenájde Feriha. Ťapa. Koraj ho skrýva pred ňou aj predo mnou. Nie je to ľahké však. Myslieť na to, že viac neuvidíš človeka, ktorého máš rád. Som si istý, že ju znovu uvidím. Máš šťastie. Ja som ho nemal. Keď som bol malý, nebol som si istý ničím. Hoci, keď som mal 6 rokov, brat, ktorého som s obdivom sledoval, ako sa holí, brat, na ktorého som sa chcel podobať, keď raz vyrastiem, zrazu zmizol. Nevedel som, či príde, či ho ešte uvidím. Viem, že si na mňa nahnevaný. Zrejme, už je neskoro vracať sa k tomu, ale neopustil som ťa, Bulent. Ale musel som sa konečne oslobodiť zo zlatej klietky. Z klietky? Spomínaš si na deň, keď si to spravila? Kedy to bolo? Mal si narodeniny. Presne tak. Bulent. Nezabudni, prečo si sem teraz prišiel. Nie si tu kvôli mne. Ani preto, aby si sa so mnou rozprával. Si tu iba preto, aby si bol v blízkosti domova svojej stratenej milovanej.
Dúfam, že sa skoro nájde. Si mi chýbala, Feria. Nechaj ma. Feria. Vravím ti, nechaj ma. Nedotýkaj sa ma. Veľmi mi chýbaš, Feria. Hej! Čo to robíš? Nedotýkaj sa jej! Zas tej postele, nechaj ju! Ty diabol. Dal som ti malú dávku. Nabral si z nej silu? Vraj sa ťa nemám dotknúť. Vraj sa nemám dotýkať svojej nevesty. Halil, nechaj ma! Nechaj ma! Prestaň! Vidíš? Objímam ju, je moja. Iba moja! Pusti ma, pust! Vidíš? Objímam ju, hladkám ju. Hladkám ju. Objímam ju, je iba moja. Iba moja nevesta. Moja nevesta, vidíš, je moja. Je moja, aj ona ma objíma. Nie! Vypadni! Odpal! Halil, prestaň! Halil, nie! Emir! Emir. To je ono. Teraz povedz, Feria. Či asi? To ja, Halil, prestaň! Povedz to ešte raz. Som tvoja, Halil. Dobre si počul. Ľúbiš ma však, Feria. Ľúbim, Halil. Ľúbiš iba mňa však, láska. Ľúbim iba teba, Halil. Asi iba moja. Si iba moja. Thank you.
na vine. Diabol. Ty za všetko môžeš. Haló? Kto je to otec? Zehra. Trochu som si pospal. To bude tým. Aj som tuším trochu prechladol. Škriabe ma v hrdle a ťažko sa mi rozpráva. Áno. Dobre sa máme, dobre. Feriha? Feriha zaspala. No, teda vlastne pokazil sa jej telefón. Áno, pred pár dňami. Zatiaľ sme ho nedali do opravy. Prepáč, teraz ju nebudem budiť. Áno, áno. Dobre. Maj sa pekne. Dovidenia, dovidenia. Ako ti je, Feria? Koľko dní som už tu? 4. Kto vie, ako sa má môj otec? Možno sa vrátila aj mama. Dostanem ťa odtiaľto, Feria. Zoberiem ťa k tvojej rodine. Počuješ ma? Feria, zvládneme to. Halil ťa chce zabiť. Zabije ťa a potom si ma vezme. To sa nestane. Všetko to prejde. Prisahám, že na túto noc, ani na tie predtým, si už nikdy nespomenieš. Na všetko ti pomôžem zabudnúť. Nič si už nebudeš o rok pamätať. Radšej si spomeň na deň, keď som do teba narazil. V ten deň sa to všetko začalo. V ten deň som prvý raz klamala. Ale už nemusíš. Teraz je pred nami celkom nový život, Feria. Čo ti ešte urobí? Nemyslí na to. Na to, kde sme. Zavri si oči. No tak. Spomeň si. Spomeň si na ostrov. Spomeň si na prístav. Vietor. Vôňu mora. Bolo tam toľko hviezd. Sme tam
s hviezdami nad hlavou. Spomeň si. Našiel som teba aj seba. Iba ty nemáš tieň. A vždy ostaneš pri mne. Ešte som ťa ani nepoznala. A už som ťa chcela. Zmenila si celý môj život. Zrazu vidím veci inak. A všetko inak robím. Aj ty si zmenil môj život. Naozaj. Zistila som, čo je to láska. Mama vraví, že sme sa začali hádať a naťahovať ešte v jej bruchu. Ale dvojčatá zvyknú byť iné. Vraj každé je polovicou toho druhého. Navzájom cítia svoju bolesť. Možno, že je to pravda. A možno nie. Neviem. Medzi nami to nefungovalo. Niekedy je to tak. Nie si dobrým bratom. Súrodencom. Dieťaťom. Ale vieš čo? Kým človek dýchá, nikdy nie je neskoro zmeniť to. Pán učiteľ... Nie. Nech ti nenapadne vysloviť to. Feriha sa k nám vráti. Ver mi. Nič sa jej nestalo. Ani sa nestane. Choď domov. Za svojimi. Všetkých podrž. Musíš byť silný. Pre Ferihu. Aj pre nich. Si ich opora. Ešte, že tu teta nechala karty. Inak by som prišla o nervy. Znovu budeme hore až do rána. Mehmet, čo sa stalo? Ferihe sa nič nestane, otec. Ver tomu. Vráti sa nám. Spomínaš si na noc, keď sme spali vedľa seba? Doma nikto nebol. A ja som prišla k tebe. Bola som vtedy veľmi šťastná. Aj dnes sme vedľa seba. Ako vtedy. Som taká šťastná. Veľmi šťastná. Emir, robím si starosti.
Čo to má byť, nevesta moja? Pozná. Čo má to znáť? Čo je to za poriadok? Halil, prestaň! V mojom dome. V mojej spálni, čo si to dovoluješ? Zabijem ťa, ty kreten! Čo je to za zabránie, čo si to dovoluješ? Halil, prosím ťa, prestaň! Ako si mohol? Aj tak teraz zabijem. Halil! Prestaň! Nemal som to odkladať. Chcel som, aby dostal, čo mu patrí. Chcel som, aby moja nevesta pochopila, čo je to za diabla. Chcel som byť trpezlivý. A ja hlupák. Hlúpy Halil. Ale už je koniec hlúpostiam. Halil, nie. Dnes sa toho diabla zbavíme. Pusti ho. Pusti ho, hej! Dnes sa ho zbavíme. Halil, prosím ťa, nerob to. Tento diabol už splnil svoju posvetnú úlohu. A teraz pôjde tam, kam patrí, na dno pekla. Až na samé dno. Ale najprv mu zabránim, aby ťa nahováral na zlé. Halil, nerob to. Nerob. Neboj sa, Feria. Budem jemný. Môžeš mi veriť, nebude ťa nič bolieť. Iba si trochu pospíš. Feria, si v poriadku. Feria. Aby som si nemusel robiť starosti, keď nebudem doma, Feria. Ako ti je? Jansu, moja. Emir? Čo ti je? Prečo spíš takto na chodbe? Čo tu robím? Vieš, čo tu robí môj Horiza? Nevieš však. Ani o nej, ani o mne. Dobre to na teba vymysleli. Čo to hovoríš, dievčatko? Veď je to smiešne. Všetko máš rovno pred očami a napriek tomu nič nevidíš. Neviem, čo mi chceš naznačiť, Jansu. Prečo mi to nepovieš otvorene? Jansu, čo sa robí? Len ďalej spí u Joriza. Len si spí. Ty si naozaj strelená? Ako sa to s ním rozprávaš? Čo je ťa do toho? Pozri, ani telefón si nezobral.
Bože, ako som len mohol takto zaspať? Počkaj, chlapče, nerob zbytočný rozruch. Vidím, že tu nie je košík. My sme pospali a môj úbohý brat zobral košík a išiel si splniť povinnosti. Otec, prečo si ma nezobudil? Riza, stalo sa niečo? Nič. Nič sa nestalo. Poroznášal som po celom dome. Mehmed, poď so mnou, synak, zastavíme sa spolu na polícii. Dobre, vybavte. Feria. Si v poriadku? Láska. Povedz niečo. Odišiel. Je preč. Áno. Kam išiel? Čo urobí? Prečo nikto nevolá? Prečo nás nikto nenašiel? Dostaneme sa odtiaľto. Naozaj nerozumiem, prečo ma vlečieš k psychiatrovi. To som chorá, pretože si robím starosti o Emira. Jansu, nebudeme sa tu o tom hádať. Jednoducho potrebuješ iné lieky a zmeniť ich môže len doktor. To je všetko. Dobrý deň, Levent. Dobrý. Dobrý deň. Ideš hore či dolu? Oboje. Vy nepôjdete dnes do školy? Dnes nie. Prečo? Stále nevieme nič o Emirovi. Myslela som, že dnes konečne príde do školy. A nebudem sa musieť znepokojovať. Prečo sa vlastne znepokojuješ? Pretože ho nikde niet. Nie je doma, nie je v škole a nemá tu auto. A ešte čudnejšie je, že o ňom nevedia ani jeho otec, ani Hande a dokonca ani Koraj. Jansu, už meškáme. O hodinu príde Unal. Nazda ho nenecháme čakať pred dverami. Len sekundu, Sanem. Povedala si, že Emira nikde niet? Odkedy je preč? To presne neviem. Nahneval sa na mňa, že som nevypovedala, ako sa to naozaj stalo. Ale včera ho už nebolo. A keďže ani Koraj nevie, čo je s ním, mám o ňo strach. Zvláštne. Všakže. Presne o tom hovorím, že je to zvláštne. Ešte sa nestalo, aby Koraj o ňom nič nevedel. A práve teraz, keď je aj Feriha nezvestná. Jansu, poď, musíme ísť. Nechápem, prečo sa o celú vec tak zaujímaš. No vidíš, konečne si ma niekto vypočul. A pritom by ho to nemuselo vôbec trápiť. Super, máš spoločníka, si šťastná? Niečo nové? Nie, zatiaľ nie, Hande. Ale niečo sa spýtam. Naozaj neviete, kde je Emir? Alebo to len hráte, aby ho Jansu stále neotravovala? Mňa sa to nepýtajte. Ak to niekto vie, tak je to Koraj. Podľa toho, čo som počul, aj Koraj ho záňa. Dobre, Mehmed, dobre. Chlapče, dajte nám vedieť, čo sa robí, dobre? Najmä sa postaraj o otca. Držte sa. Čo je? Viete niečo? Joj, vybrali sa s bratom na policajnú stanicu a predstav si, sú tam aj otec a mama toho špinavca. Joj, Bože, prosím ťa, neopúšťaj nás. Pozri sa, ako sa trasiem. A ty, čo len bude zehra robiť, ak sa tej chuderke malé niečo stane? Bože, čo ak sa vráti? Skôr, ako sa nájde. Ani nespomínaj, Gulfidan. Naozaj neviem, čo budeme robiť. Už teraz, keď zavolá, jej klameme. Vymýšľame si, že Feriha zaspala, že má pokazený mobil a neviem čo. Bojím sa, že aj Zehra už musí mať nejaké podozrenie. Matky sú také. Aj keď je ďaleko, cíti, že sa niečo deje. Hatidže, ale aj tvoja Gulsum je nejaká bledá. Vyzerá ako zvednutá ružička. Zdá sa, že sa veľmi trápi. Veru, nečudo.
Bože, Ferihy nie, tak usumí ako telo bez duše. Vaše plače jej nepomôžu. Pozriem sa za ňou. Gulsum, nepôjdeme sa spolu prejsť? Hm? Porozprávame sa, ako žena so ženou. Poď, spraví ti to dobré. Nechaj ma samú. Prečo si nezdvihla? Kto to bol? Zo školy. Spolužiačka. Asi si robí starosti. Isto. Oh, Gulfidan. Pred chvíľou si povedala, že materinské srdce to vycíti. Je to tak. Nevieš si predstaviť, ako sa cítim, ako by som si vsadla do šípového kríka. A telo mi horelo zo stoviek trňov, čo sa do mňa zapichli hlboko až do duše. A moje srdce trpí dvojnásobne. Netrápi sa iba pre Ferihu, o ktorej nič nevieme, ale aj pre moju Gulcu. Tiež si myslíš, že sa nesužuje len pre Ferihu? Ojoj. Je to tak. V opačnom prípade by stala pri svojom strýkovi, pomáhala by Mehmetovi. Ale nie, moja dcera len sedí ako kvet v kvetináči. Nevníma, čo sa hovorí, čo sa robí, ak len môže mať starosti, čo ju asi tak veľmi trápi, Bože môj, aj. Dobrý deň. Dobrý deň. Váš syn Emir tu už 2 dni nebol. Viete o tom? Myslel som, že dochádzku kontrolujete len v škole, učiteľ. Nežartujem. Kamaráti sa mu nevedia dovolať. Som rád. Konečne urobil správne rozhodnutie a šiel si niekam oddychnúť. Keď uniesli Ferihu? Náš rozhovor sa zvrtol zvláštnym smerom. Čo vás trápi, učiteľ? Nevravím, že ma to trápi. Ale Emira nie, a môže to nejako súvisieť s Ferihou. Áno. Už celé mesiace sa náš život točí okolo tej malej klamárky. Mrzí ma to. Ale táto vec ma nezaujíma tak ako vás. Pozrite, pane. Obaja môžu byť v ohrození. A pokiaľ sa to týka vášho syna Emira, malo by vás to zaujímať. Chcete ma dojať k slzám, že sa obávate o môjho syna? Poviem vám, že to nie je prvý ani posledný raz, čo neviem, kde je. Toto je jeho štýl. Ak ho niečo trápi, nikto ho nenájde, kým to sám nechce. Pokojne sa môže skrývať vo svojom byte. Dúfam, že sa nemýlite. Chcete ma obviniť z toho, že nepoznám vlastného syna? To už preháňate, pán učiteľ. Pochopte ma, pane. Náš vzťah s Emírom sa naozaj vyhrotil až na nože. A práve preto som si istý, že váš Emir by neodišiel niekam na dovolenku, pokiaľ vie, že je Feriha v rukách psychopata. Mi niečo, Feriha, odpovedz mi. Feriha! Poď, moja. Si veľmi pekná nevesta. Veľmi pekná. Čo sa tu robí? Trpezlivosť.
O chvíľu to uvidíš. O chvíľu to uvidíš na vlastné oči. Ale najprv ťa ešte nakrmím. Musí to byť veľmi napínavé, keď nič nevidíš. Rastí to všetko. Spočítam. Teraz to bolí viac však. Ha? Dostal si väčšiu dávku. Táto noc bude pre nás veľmi dlhá. A pre teba prikrátka. Dnes v noci si splníš svoju svetú povinnosť, diabol, a odídeš od nás. Dnes v noci máme svadbu. Pusť ma! Pozri sa na moju nevestu. Zabijem ťa, ty psychopat! Tým si môžeš byť istý! Pusť ma! Pozri sa na moju nevestu. Chceš ju vidieť aj zblízka? Pusť ma! Vykrútim ti krk! Pozri, aká je pekná však. Čo si ty za človeka? Ha? Nepozeraj sa tam. Feriha, počuješ ma? Feriha, pozri sa na mňa. Feriha, vravím ti, nepozeraj sa tam. Feriha, musíš mi veriť. Dostaneme sa odtiaľto. To je koniec nezvaného hostia. Všetko je tu ním pošpinené, Feriha moja. Ale teraz to sama vidíš. Všetci idú proti nám. Nikto nás nemá rád, Feriha. Všetci chcú, aby sme sa rozišli. Chcú nám zničiť náš svadobný deň, Feriha. Všetko je to naplánované, všetko. Ale nepodarí sa im to. Uvidíš. Nepodarí sa im to. Sadni.
Len vydrž. Aj tvoje utrpenie prejde. Je to, Feriha moja. Naša svadba. Pozri. Toto sú naši hostia. Toto je náš svedok. Naši hostia tu mali starý gramofón. Na dnes som nám vybral špeciálnu pieseň. Vhodnú pre tento dôležitý deň. Obyčajne býva svadobný tanec po obrade, ale chcem, aby si ho užil aj náš svedok. Keď si splní svoju svetú povinnosť, rozlúčime sa s ním. Áno, prišiel čas. Ja, Halil Chetin, prijímam Feriu Jalimazovú dobrovoľne a s láskou dnes za svoju manželku. Je rad na tebe, Feria.
zviazanými rukami sa nemôžem podpísať, muž môj. Pán ženich. Čuš ty, pes! Ešte nie si na rade. No tak, Ferry, a hostia už čakajú. Áno. Aj Ferryha Yilmazová ma prijíma za svojho manžela. A teraz ty budeš našim svedkom. Nemôžem to podpísať, ak ma nerozviažeš. Čiže ti mám rozviazať ruky? Áno. Inak to nemám ako podpísať. Bojíš sa ma? Hrdina. Odvážne srdce. Bojíš sa človeka, ktorého si zviazal. A navyše aj omámil liekmi. Nie som zbabelec. Tak teda, prečo ma neodviažeš od stoličky? Aby som to podpísal. Dal si mi injekciu. Už sa nemáš čoho báť. Nedovolím, aby si ma ponižoval pred mojou manželkou. Ferryha, čo na to povieš? Veď vieš, že ak tam nebudeme mať aj podpis svedka, naše manželstvo nebude platné. Áno, aj v tomto má Ferryha pravdu. Bez podpisu svedka to nejde. Už nemôžem dlhšie tajiť, čo je s Ferryhou a čo prežívame. Otec, nerob to, mame. Sám dobre vie, že prešli 4 dni a 4 noci. Nedokážem sebe držať tú hrôzu, lebo ma roztrhne. Haló? Áno, áno, som jej brat. Prečo tam nemôžeme ísť? Prídeme tam, chceme ju hneď vidieť. Dobre, dobre, už ideme. Čo povedali? Našli ju? Prišlo hlásenie. Idú tam po ňu, ale my máme ísť na stanicu. Rýchlo. No, rýchlo. Aj ja poďme, idem. Poďme. Stoj, teraz sa nám nemotaj pod nohami, nie, hrdiče. Nie, nezostanem tu, nie, brat môj. Teraz idem aj ja s vami. Thank you.
Haló, Emira, tu je Seher. Počúvaj ma. Seher, tu je Feriha. Halilov dom. Ten, čo predali. Mali sme v ňom bývať po svadbe. Ozná to policii. Feriha? Haló? Kde ten taxík toľko trčí? Čo sa stalo? Musíme sa dostať na políciu. Poďte. Haló, Mehmet. Volala Feriha. Čo? Hovorila o nejakom dome, čo Halil predal. Vraj tam mali bývať. Učiteľ, viem, kde je Feriha. Naskoč si, rýchlo, poďme. Gulsum, idem na políciu. Isté tam čo chvíľa privezú Ferihu. Feriha to prežije. Prežije to. Povedal som ti, že ťa zabijem. Však? Halio? Kamarát, kde si sa doteraz skrýval? Feriha! Zabijem sa! Feriha! Ak mu niečo urobíš, zabijem sa! Naozaj toho zloducha tak ľúbiš? Nezoberieš mi moju Ferihu, nedovolím ti to!